Tu je práve teraz Prepačte, to je chyba. Nezodpovednosť našej socky. Drzej. No a práve teraz máme reláciu, prepačte, čekutka sami, na telo. A rozprávame sa o tom, ako sa skladá rakovina krvi. A proste pozvali sme sem socku, môžete si dať aj na Facebooku Drzá socka. Je veľmi pekná, práve teraz je tu namaľovaná. Trčí vlas. A práve teraz sme si ju pozvali do relácií na telo a proste musí nám na to niečo povedať. No ako vám zistili rakovinu krvi, teraz mám bez randy, ako vám ju zistili. Bolo vám zle, alebo niečo? No, áno. Tak rozprávajte. Nevidno ťa, aha. No, bolo mi zle strašne. Krvácala som všade. Zo všetkých dier. Aj z ríti. Áno. Potom som mala príznaky také, že som zvracala a doktori mi povedali, že môj partner striedal viac partneriek a že vraj, no ja si nemyslím, môj partner je ešte stále panic a to asi ja skôr povedané. Takže ten partner mal mať tú rakovinu krvi, nie vy? Áno, mám ju ja, lebo ten partner, on je drogovo závislý. Aha. Ďakujeme. Naskladanou. Chcem vám len niečo jedno povedať, že no dobre, tak na FB, 17.00. Ja aj tak musím ísť off. A nie, Frandy. No, takže teraz sa budeme rozprávať o pani drogovali ste niekedy? Bola ste niekedy drogovo závislá? No, ak mám povedať pravdu, tak ja ešte nie. A vy? No, ja práve nie, lebo nechutí mi to. A proste... Si vyprdla? Nie. No a proste... A fajčíte akože cigarety alebo niečo také, alebo marihuánu. Áno, to áno. Áno, a nie je vám z toho zle? Nie. Lebo včera ste prišli domov ako blázon. Ja chodím stále domov ako blázon. Aha, tak to sme radi. A koho máte najradšej akože zo svojich kamarátov, že pomáha vám a toto? A prečo sa to pýtate? Čo vidíte do môjho súkromného života? No aj vy sa ma môžete pýtať. Ale ja sa vás nechcem pýtať, vy ste moderátorka a ja som... Ale čo? Akože... Budete mi odpovedať. Prosím. Budete mi odpovedať. Toto nebude. Odmietam. Tak dobre, ďalej. Chodíte často von? O koľkej chodíte von? Iba večer. A cez deň prečo? Lebo potom ma všetci vidia. Aha. Krásnu ženu ako mňa nemôže nikto tak vidieť. Akože nenaozaj srandujem. Nie, nechodím vonku, lebo... Tak po obede sa stretávajú takí falošní ľudia a ja ich nemusím. Viete ako? Ja ich vôbec nemusím. Tak ja radšej ako normálne iba večer s chlapama. A robíte si veľa fotiek na Facebook alebo na Vokec. Tak akože ako sa ma pýtaš takú sprostú kokotinu? Ja som playmate, modelka. Sami to dobre viete, prečo ste ma sem dali? No asi prečo. Ja mám 3 miliardy tisíce fotiek.
To sme radi a veľmi máte pekné fotky. A tak však aj ty máš so mňa fotky, tak čo nedáš na Facebook? Tak čo nedáš na telo? A dobre, táto pani je taká mimo. A chcem vám len povedať jedno, že proste normálne teraz bez srandy. Máte nejakého človeka rada? No, ja vám poviem tak, že ja som bola v piatok na zábave a spoznala som jedného chlapca, super chlapca, a s ktorou ja som poznala jeho mamu dlhšie, jeho mamu poznám a jeho som iba včera spoznala a strašne som rada, že som ho spoznala a mám ho strašne rada. Ako? To nemusím vám povedať, to už vás nezaujíma. Dobre, akože sú to silné slova. A poviete nám niečo viac? O mne? Áno. Tak, mám 20 rokov, už 15 rokov sa venujem tancu, od 5 rokov som vyrastala na gymnázium umeleckej školy v Brne. Už od 11 som sa starala o moju mladšiu sestru, lebo matka zdochla, otec je drogovo závislý. Nie, naozaj srandujem. Mám mladšiu sestru, ktorú mám rada, aj keď niekedy sprosta, dneska sa potkla. Ďakujeme. A mám rada strašne. No, to si nechám pre seba. My vieme, kto je to. Volá sa René. René, tak to čo chodí? Srandy robíme. No, takže... A ešte niečo. Posielam všetkým ľuďom, ktorí ubližili Socke, nech zdochnú a nech sa rána neprebudia. Doví, rada som vás poznala. Čaute, kurvy.